toto je uhol 11 šestín pi. A mám teraz zistiť hodnoty funkcie sinus a kosinus. Opäť, keď tu mám šestiny, tak v tabuľke ma budú zaujímať šestiny. Tabuľka vám dá ale iba pre 30 stupňový uhol, iba pre pi šestín. Tu mám 30 stupňový uhol a tu tento malý, tento tu, je tiež 30 stupňový uhol, oni sú rovnaké. Takže táto súradnica tohto bodu a súradnica tohto bodu, myslím teraz xové súradnice, sú rovnaké. Tabuľka vám dala xová je kosinus, tu som to mala napísané, že xová súradnica je kosinus, to je táto tu. Tak aj pre tento bod je xová tiež plus odmocnina z 3 lomeno 2, to je kosinus. A tabuľka vám dá, že sinus pi šestiny je 1 polovica, toto tu je 1 polovica, no a toto tu, táto veľkosť a táto veľkosť sú rovnaké, ale keď na číselnej osi toto je plus 1 polovica a tu je minus 1 polovica, takže tu mám minus 1 polovica. Ešte si to isté urobíme s uhlom 45 stupňov. Máme teraz určiť sinus a kosinus 3/4 pi. Tak, 1 celé pi som si rozdelila 1, 2, 3, 4 časti. Tak zoberiem z nich 3. 1, 2, 3. 3/4 pi. Druhé rameno mi pretne tú jednotkovú kružnicu. Tento bod, jeho súradnice sú hodnoty funkcie sinus a kosinus tohto uhla. Toto je uhlom 3/4 pi, alebo keď chcete 135 stupňov. 135 stupňov. No, tabuľka vám ale dá, mám štvrtiny, takže zaujíma ma teraz tento stĺpec iba v prvom kvadrante. Takže tu, keď budem mať uhol 45 stupňov, teda pi štvrtín, tak tabuľka vám povie, že toto tu, táto y-nová súradnica, to je sinus, to je sinus pi štvrtín a to sa rovná odmocnina z 2 lomeno 2. A toto tu, to je zas kosinus pi štvrtín, lebo to je x-ová súradnica tu tohto bodu. X-ová je kosinus. To sa rovná kosinus pi štvrtín, tu vám povie tabuľka. A jedno a druhé je rovnaké, ale iba v prvom a potom ešte aj v treťom kvadrante. Ale ja mám ten uhol tu, mne sa tu druhé rameno pretlo tu s jednotkovou kružnicou, tak ale využijem toto. A keď mám tu 45 stupňový uhol, tento tu, tak aj toto je 45 stupňový uhol. Takže tento sklon týchto priamok je rovnaký, takže mi pretnú jednotkovú kružnicu v bodoch, ktoré majú rovnakú y-novú súradnicu. A tá y-nová súradnica je sinus. A sinus je odmocnina z 2 lomeno 2 plus, takže toto je plus, odmocnina z 2 lomeno 2. Kosinus mám tu, je plus odmocnina z 2 lomeno 2, ale ja túto mám na opačnej poloosi, na zápornej. Takže táto vzdialenosť je tá istá, ale toto číslo tu bude mínus odmocnina z 2 lomeno 2. Takže kosinus tohto uhla je mínus odmocnina z 2 lomeno 2. Dajme si ešte sinus, toto sú 5 štvrtín pi a kosinus 5 štvrtín pi. Tak, 5 štvrtín pi tu mám 1, 2, 3, 4, tak ešte jednu si zoberiem štvrtinu, to znamená, toto dám na polovicu. Tu mám 5 štvrtín pi. A zaujíma ma teraz, aké sú súradnice tohto bodu. No, x-ová bude takáto istá ako táto tu, takže to je mínus odmocnina z 2 lomeno 2. A y-nová, táto vzdialenosť a táto vzdialenosť je tá istá, lebo tu mám 45 a tu mám 45 stupňový uhol. Takže to a to, len je to mínus. Dobre? Tak už dúfam, že toto budete vedieť.